Dnes si povieme niečo o mojej druhej polovici mikiny, o filme Barbie. Jak som začal pozerať film, nezačal veľmi slávne, pozeral som na to reku WTF. Ako to, že toto uznávané. Vedel som, že to je začiatok a že ešte sa to môže zmeniť. Našťastie sa to tak stalo a z tohto filmu som veľmi príjemne prekvapený. Film režirovala Greta Gerwig, osobne túto režisérku nepoznám, ale počul som, že vraj točí kvalitné veci. Poznám jedine film Lady Bird, ktorý teda tiež režírovala, ale teda nevidel som ho. Tak som išiel teda s tým, že OK, nebude to až taká somarina. Hrajú tu aj známi herci ako napríklad Margot Robbie, Ryan Gosling, dokonca aj America Ferrera a ďalší. Hrá tu dokonca aj John Cena a Dua Lipa, ale majú veľmi malé role. O filme som sa dozvedel ešte keď som robil v kine. Veľmi ma opútal trailer, ktorý je robený na štýl vesmírnej Odisei. Tiež tak isto začína ako aj Barbie, že sú tam opice. A povedal som si, že toto musím vidieť, že už keď je bizárny trailer, tak OK, dostali ma, musím to vidieť. Chcel som ísť na to pôvodne aj do kina, chcel som to využiť v rámci Barbenheimeru, ale rozhodol som sa, že radšej budem chodiť na Oppenheimera, keďže viac som si cenil ten zážitok z toho filmu a reku Barbie si pozriem aj doma na počítači, že mne to vadiť nebude. A keď som dopozeral Barbie, tak som si tak pomyslel, že ty kokos, že to by bola aká halúz ísť hneď na Oppenheimera. Aj Barbie vo mne zanechalo nejaký ten zážitok, nejakú tú myšlienku, z ktorej som bol úplne odpalkovaný, a keby mám ísť hneď na Oppenheimera, tak fú. Inak ja by som išiel najprv na Barbie a potom Oppenheimera, nie naopak, lebo uf, no. Najprv som si teda myslel, že čo za cringe to pozerám, že čo to vôbec bude za film, že jednoducho ľudia tomu pridelili len nejakú zlatú pozlatku, lebo to sa dnes väčšinou robí, hej, že veci a osoby sú vyzdvihované a pritom si to vôbec nezaslúžia. Ale potom, jak som pozeral, tak sa z tohto filmu vykľul veľmi pekný film, plný myšlienok, plný ideí. A dovolím si povedať, že ak tento film videli nejaké maloleté decka, čo moc asi teda pre nich nie je, tuším to je PG-13, tak tento film na mňa pôsobil tak trošku aj ako Malý princ, pretože to dieťa bude chápať veci jeho hlavou, že aha Barbie, aha Ken, jej hento tamto, jej tamto, ale nebude rozumieť tým myšlienkám, ktorými rozumieme my dospelí. A keď si pozrie tento film, už keď trošku dospeje, tak zase bude inak chápať a poviem si, že aha, toto bolo takto myslené. Ešte predtým, ako začnem trošku analyzovať celý film, tak veľmi sa mi páčila prítomnosť troch hercov zo seriálu Sex Education. Hrala tam Emma Mackey, ktorá sa mi strašne podobá na tú Margot Robbie a viem si ju predstaviť aj v hlavnej roli hrať tú Barbie. Ďalej tam hrán Kuti Gatva a Connor Swindells. Veľmi dobre im to išlo, ja ich poznám z toho seriálu, mám ich aj rád, že dobre pôsobia na toho diváka, takže toto som bol veľmi, veľmi potešený, že tam boli. A že im teda dali šancu sa trošku viac presadiť. Zrovna v najziskovejšom filme za rok 2023. Na začiatku som chápal, že sa nám snažia trošku vysvetliť to, že sme každý svojím spôsobom Barbie a Ken. Keď si odzumuješ našu planetu Zem, žije na nej už vyše 8 miliard ľudí. V podstate máme tie isté hodnoty. Každý má tie isté potreby, hej? Jesť, piť, spať. A potom sú tam ďalšie také podpotreby, ale toto sú tri najzákladnejšie, ktoré má každý jeden človek na planéte. A samozrejme, odlišujeme sa našimi fantáziami, našimi myšlienkami, našimi cieľmi, uvažovaním a týmito vecami. Takže to sa mi tak trošku páčilo, že OK, že zatiaľ fajn, môže byť. Čo som počul, tak v tomto filme sa vraj preberal feminizmus, tak ma to tak trošku zaujímalo, že ako. Tak som si teda myslel, že OK, budem to tam hľadať, ale normálne do 2 minút to tam hneď komentátorka vyšplechla to tam na nás normálne, že bam, feminizmus, jo. Reku, dobre no. Ale aj tak boli tam skryté odkazy, v ktorých som ja ten feminizmus vnímal. No a vlastne všetko prebieha super, všetko je hihihaha, všetko je tak, ako má byť, až kým Barbie nepríde s otázkou, že či už ste niekedy pomysleli na smrť. Tuto začína už také OK, že už to naberá nejaké tie obrátečky. Toto je vec, na ktorou sa ako dieťa nezamýšľa a hneď vysvetlím. Ja som strašne tento film chápal v obrazoch a teda v metaforách, že Barbie je predstaviteľka detskej fantázie, detských myšlienok. Kedy je všetko perfektné, kedy ako aj v tom samotnom filme zaznelo, že dnešok je skvelý, zajtrajšok bude skvelý a aj napozajtrajšok bude skvelý, tak to som hneď chápal, že yes, toto je moja myseľ, jak som bol malé decko, že jednoducho vtedy som absolútne netušil, čo bude v budúcnosti, vnímal som len dnešok,
možno 2 dni dopredu. Tešil som sa, pretože vedel som, že budem robiť to isté, hej, že pojem do školy, prídem, budem sa hrať a teda a teda. No a vlastne potom to nejako dala preč pod koberček a zase sa bavili ďalej. Lenže vedel som, že OK, Barbie to len tak nenechá, lebo ju to začalo trápiť a podobne. Potom išla za ďalšou Barbie, ktorá bola nazývaná, že je škaredá, pretože ako iste poznáte, tak keď decka experimentujú, tak dokážu tie hračky všeliako pokaziť a zdeformovať a podobne. Chcela od tejto Barbie pomoc a ona ju poslala do reálneho sveta, že má tam nájsť dievča a ona bude vedieť aké. A strašne sa mi páčil moment, keď bola v tom reálnom svete, že sedela na lavičke na autobusovej zastávke, porozhliadala sa trošku okolo a všímala si aspekty tej reality. Videla ľudí, ktorí sa smejú, zasmiala sa aj ona. Zrazu videla človeka, ktorý sa nad niečím trápi, tak sa začala trápiť aj ona. No a vedľa nej sedela taká staršia pania. Barbie ju pochválila, respektíve dala jej kompliment, že vyzeráte úžasne. A tá stará pania povedala, že ja viem. A to sa mi veľmi páčilo, lebo tým sa tiež snažili trošku niečo povedať a to som pochopil viac menej až na konci. No od tohto momentu už som začal tento film vnímať, že dobre, bude toto dobre, páči sa mi to. Lebo my len metaforické filmy, kedy musíte aj trošku uvažovať, kedy nemáte všetko polopate povedané, hej, že toto je takto, toto je takto, ale na základe úkonov si trošku domýšľate. Možno to chápem zle ten film, ale ja som ho aspoň takto pochopil. No a teda Barbie tam nebola sama, bola tam s Kenom. Pre Kena mám ďalší význam, pretože Ken v tom reálnom svete našiel akoby svoje postavenie. Strašne si cenil, keď od neho ďalšia pania chcela vedieť čas. Pre neho to bol zážitok, že wow, niekto odo mňa niečo chcel. Pretože v tom Barbie svete bol na druhom mieste. Každý riešil len Barbie, všetko ostatné a Ken bol taký, že Taký, že vedľajší, taký plán B by som povedal. Ken si takisto všímal rôzne aspekty, poviem to tak, že sa nechal inšpirovať tou realitou a následne keď sa vrátil naspäť do toho Barbie Landu, tak komplet všetko to tam prestavil na nejaký western alebo koubojku skôr, hej, že premenoval pomaly celý Barbie Land, všade boli kone, všade chodili v koubojskom. A zmenil akoby aj to svoje postavenie, že on teraz to tam režíroval, alebo teda snažil sa o to. Ken ako súčasť detskej fantázie doniesol do toho detského sveta veci z reálneho sveta, ktoré dávajú zmysel v tom našom svete, ale nedávajú zmysel v tom detskom, pretože opäť Barbie reprezentuje detskú myseľ, detské myšlienky a Barbie, keď sa tiež teda vrátila, nedokázala pochopiť, že čo to znamená, prečo to tam je. A teda na druhú stranu, akoby doniesol takéto postavenie mužov, ktoré je aj tu na v realite, a tam už som trošku vnímal ten feminizmus, že tým Barbie nám sa to nepáčilo a chceli naspäť to svoje postavenie žien, pretože oni tam boli uznávané a nie muži. A proste snažili sa tam to svoje miesto presadiť. Barbie to strašne zle niesla a začala sa zhadzovať a nedokázala sa akoby nájsť, pretože ona si myslela, že všetko musí byť perfektné, všetko musí byť dokonalé, ale videla, že sa jej to rúca a Barbie na to nebola stavaná. V tom reálnom svete zistila, že nie je všetko dokonale, nie je všetko perfektné. Dokonca išla za dievčaťom, ktoré ju úplne že sprdlo, že nehrá sa s ňou, pretože môže za to, že teraz každý chce byť perfektný a existuje ten feminizmus a blablabla. A potom nastal taký veľmi pekný a pre mňa tiež dôležitý moment, kedy žena z reality, teda Barbie sa vrátila naspäť do Barbie Landu s jednou ženou a s tým dievčaťom. A tá žena z reality je začala akoby dohovárať, že život je o zmenách. Že život nie je perfektný a je v poriadku, keď to pekné už nie je pekným. Že to pekné nahradia problémy, trápenia a nejaké zaťažujúce veci, že to je život. A Barbie to jednoducho nevidela, lebo Barbie je reprezentantkou detskej mysle, ktorý si tieto veci neuvedomuje. A potom tam trošku mala preslov, čo zase trošku presadzovala taký ten feminizmus, ako sú ženy vnímané spoločnosťou. A potom jej tak pripomenula, že čo Barbie naozaj znamená. Že Barbie môže byť kýmkoľvek chce, vyzerá
akokoľvek pekne, že nemusí byť stále len naličená. Ona je to hovorila, lebo tu sa stretá tá realita s tou detskou mysľou. Tá detská myseľ nevníma tie aspekty spoločnosti. Detská myseľ ešte neškatuľkuje, ako to robíme my dospelí. A pre dieťa je pekné to, čo my dospelí berieme ako škaredé. No a už sa to trošku blížilo teda ku koncu, do Barbielandu sa dostal aj riaditeľ spoločnosti Mattel, ktorý teda môže za tú Barbie, je šéfom a podobne. Tam sa mi trošku páčil moment, kedy sa rozhodovali, že ktorá Barbie bude na čo stavaná, že teda bude Barbie vojačka, Barbie lekárka, Barbie taxikárka a teď. Prišiel tam návrh, že však spravte obyčajnú Barbie. A on to hneď kritizoval, že nie, že to je zlý nápad. A jeho zamestnanec mu povedal, že ale bude to prať peniaze. Tak potom hneď zmenil názor, že dobre. A to som si trošku aj uvedomil, že reálne to takto dnes aj funguje, že je nejaká somarina, ale budú za ňu peniaze, tak jo, poďme to vyrábať. No a koniec, Ježiši Kriste, normálne, nádhera, pretože dostala sa tam Ruth Handler, ktorá je teda zakladateľka Barbie, ktorá Barbie vytvorila. Ona tam prišla v takom najlepšom momente, kedy sa Barbie spýtala, že a na čo som teda ja? Keď každá Barbie má pridelenú funkciu, čo mám byť ja? A vtedy tam teda ona došla a že ty si proste originálna klasická Barbie a bola si vytvorená tak, že nemáš svoj koniec. Pretože Barbie má koncov neúrekom. Proste zober si, že keď sa ide dieťa hrať s tou Barbinou, každá detská fantázia je iná, je bujná a dnes môže byť Barbie prezidentka, zajtra môže byť kuchárka, pozajtra turistický sprievodca. Jednoducho nemá, tá babika nie je určená len na jednu vec. A túto myšlienku aplikovali aj do tej reality, že ako sú ženy vnímané spoločnosti a že by mali vykonávať len jednu funkciu, čo sa teda dneska od žien asi aj vyžaduje, čo už teda trošku zase na ten feminizmus narážali. Pritom tie ženy vykonávajú tých funkcií tiež strašne veľa. Si zober, že bežná žena je na plný úväzok matkou, na 8 hodín je manažérkou stratégií v nejakej spoločnosti, v domácnosti je možno opravárka, kuchárka, pri kamoškách psychologička a podobne. Nie je proste žena, ktorá robí len jednu vec. Teda nemala by byť tak braná. Potom jej tá Ruth povedala, že teda začni cítiť. A to bola veľmi pekná scéna, lebo bola tam tá pesnička od Billie Eilish. Začali tam premietať zábery rôznych ľudí, ako sa hrajú s deťmi, ako sa deti hrajú. A to som sa teda dozvedel, že to sú ľudia, ktorí pracovali na tomto filme. A teda boli to ich zábery zo súkromia. No a páčil sa mi aj koniec, že už Barbie bola v tej realite a posledná veta bola, že ide za gynekologičkou a tu sa opäť režisérka vyjadrila, že sa snažila trošku spraviť si srandu, lebo si tak pomyslela, že čo by reálne trápilo Barbie, keby je v realite, že jedna z prvých vecí, hej. Ako dalo by sa trošku aj dlhšie rozprávať o tomto filme, ale myslím si, že som povedal asi tak všetko, čo som chcel. Filmu som dal 5 hviezdičiek z 5, veľmi ma prekvapil, príjemne ma prekvapil. Nebola to až taká pračka pozornosti, ale naozaj to bol film s nejakou myšlienkovou výpoveďou. Veľmi sa mi páčilo, že v tomto filme bolo veľa tém, hej, bol tam ten feminizmus, bola tam tá detská fantázia, naše dospelácké problémy a starosti a bolo to veľmi pekné, bolo to akoby všetko vysvetlené, že ako to je, ako to chodí. Či by si Barbie zaslúžila Oscara za najlepší film, tak to asi nie, to nedovolím tvrdiť. Nejaké ceny určite áno, ale najlepší film nechajme prosím pekne Oppenheimerovi. Dobre, a to je asi tak všetko. Napíšte samozrejme svoj názor na tento film, ak ste ho videli, nevideli. A bez si pozrieť predošlú recenziu na filmeček nejaký fajnový. A strich.